No chlapci, hovorte. Peťko, plány. Tuto... A ja nemám pánu. Nechaj to tak. A nemám pánu, Zdravím vás! Nie, zdravím vás. Nechaj to piť. Zdravím! Áno, Zdravím! Ticho buďte. Ticho buďte tam vzadu. Lepšia nová. Peťko, hovor. Pán starosta. Zdravím! Obec Oponice. A čo ďalej? Pripájam sa ako kandidát číslo 5 vo voľbách Peťka, ako za Peťka. starostu obce Oponice. A pripájam sa ako kandidát číslo 5 komunálnych Ako voľbách Peťka, za ty ako... starostu obce Oponice. Dobre, paráda. Peťka ako Peťka. Ne si neobjednávaj Mašešku a Bravčeka, keď si Ticho, Peťka bola toto. Ďakujem všetkým svojim voličom. Voličom a zvíťazíme na Stredilom. Dobre ste to povedali. Dobrá si to tam. Zvíťazíme na Stredilom. Peťko, predvoleb... Peťko, čo chceš zajtra čítať rozhlasy, teraz povedz. Nič, žiadny kulať nebude. Povedzte ma, povedz to ty. A to ty si... Zdravím obec Oponice. Karči, to nás Kašu vymyslel, nie to? Šifliky dostanú a nič. Hovor. Vstupujem ako kandidát číslo 5 Dobre, erotický za salón. starostu obce Oponice. A moje predstavy o ďalšom postupe sú takéto. No, kanalizácia. Ticho buď, nechaj ho tak. Dohodneme spolu. Komu? No hovor, Peťo. Ešte jedno pivo mi daj. Dobudovať kanalizáciu v obce Oponice. Áno, ďalej. Bod číslo 1. Bod číslo 2. Koľko ich máš ty počkaj, ešte ty, my máme potom moc. Bod číslo 2. Daj mi jedno pivo. Očieš a zoberieme. Sprístupniť stavebné pozemky v obci Oponice. Presne, tak, lebo bolo poposlení to zlejval. Ticho buďte. A prečo ste len tak zobrať nám? Bod číslo 3. Bod číslo 3, to je dobré. Stavba tribúny na športovom areáli telovýchovnej jednoty. Trojposchodová. Oponice. Stavba. Chodíko, lebo som sa tam zjebal. Stavba. Chodíko, že... Jedno pivo si prosím, pani Venuška. No, rýchlo, lebo však čas uteká. Peťko, rýchlo hovor. Oprava a rekonštrukcia cesty. Odkade pokade. Odtade až potade. Oprava a rekonštrukcia cesty. Odpojenie Vrt na kamionov, trase Topolčan, Nitra Topolčan. Fúha. A tu rozhodní neberie. A sa ignoruje, pane. Dobre. A ideme čo na tú erotický salón, Billy dom. Nie, on má svoj plán. On to chce hovoriť. Tak neho vrci. Ale rýchlo, Peťo, to si ko... A vzdávam sa 10% svojho platu To každý nedávať, mesiac ako my. pre rekonštrukciu nášho najväčšieho pamiatku kostola v Oponici. A ten kedy... Peťko, ty si nevšímaj túto ostatní, čo hovoria. A ty len hovor. Voľa, čo stojí do piči, musíš Každý vyprávať. mesiac sa vzdávam 10% svojho Dobre, a platu rýchlo hovor, lebo pre čas uteká. rekonštrukciu nášho najväčšieho Dobre, povedz. pamiatku kostola, čo máme v obci Oponice. Ďalej. A teraz ako zástupca starostu hovorí toto. Nie, a ešte ho vrc, Peťko, však ešte nie tam zaplatený. Môžem povedať mladšie? No, očúvate, nevyprávate tu do vetra, vyprávate ďalej, chytro, ale rozumne. Zástupca starostu vyprávam tak, že starosta tento oponský slídil, ako ho menujeme. Môže to byť tak?
Kde tu mám strik? Nespravím nič, Počujem, Krištof, pre túto vec. mentoria kamera. Oprava cesty. Oprava cesty, Dani. To si už To už bolo, ďalej. Ero, ty si salon. Jebačka nebude. Dobre, kedy bude pobede. A títo majú hlavu. Výstavba erotického salónu. A Dušana Čeriho zaujíma, že či tam budú... Bývalého kina. A budú aj zľavy? Rekonštrukcia so zľavami. Hlavy budú. Pre koho a koľko? Nebude ani nič. Aj Zľavy futbalisti budú mať. dôchodcov a pre všetkých občanov. Kanalizácia. Jedno pivo si prosím. Počuješ, Jedno pivo si prosím. Peterson. To je všetko, Peťko? Pána, jebať sa na ňu. To je všetko? To je všetko na kameru. Ďakujem, že neuverí. Koľko? To je všetko? Chalani, A teďka, Kanalizáciu, čerpačku, všetko. pozor, ide podzástupca. Ukončenie kanalizácie. A ešte ani nie je začaté, už si ukončúvať. A s narkomanmi a feťakmi čo spravíte, chlapci? zoberieme. Ty sa zrejme nevypravili také Daj kokosy. mi to pivo. Peťko, a na záver, jeden tanec na stole je so zástupcom. Nemám čas. Nie. Ešte idem povedať. A už je postaro. Do smutku sa musí opraviť, nie? Viete, povedte. Rekonštrukcia do smutku. To už sme počuli, to vieme, ďalej. A už nevíš ďalej nič. Seba nebez sa robiť, lebo jebeš furt páte cez divatej. Peťko, pozri sa, koľko tu máš voličov. Ja vás všetkých zdravím. Počkaj ešte raz. A bude guláš party. Voliči. Guláš party sprav do piči. Ja vás zdravím. Aby toho kania, čo má 200 kg, 14 kg ríže na jak do húrek. Budú šifliky. Ja vás všetkých 14 zdravím. kg ríže do húrek a odro. Bude starosta zblázni sa z toho. Zástupca starosta, keby som ja starosta, No chlapci, hovorte, však ste jak one na cintorine. Peťko, zajtra chceš čítať ony. Čo chcete ešte? Ja to prečítam. Ale ja to chcem dneska počuť. Všetci voliči tvoji to chcú dneska počuť. Čo ste? Toto je piče. Pán Marian, nechajte to tak. Ja dám vyhrať takto piče do krajina. Viete, ty keby si náhodou sa stane starostou, Ja vás všetkých zdravím úprimne. a to pivo si mi A sľubujem vám, to pivo, že budem robiť všetko preto, aby som splnil všetky svoje predvolebné sľuby. Jak modré nebáči. Zdravím vás. a koľko ľudí tu Chalani, dajte predvolebný tanec na stole. Ale čo by sme... A Peťko, čo to je pre teba aký problém? Že aj... čo vy... Ty si bol aj v Hajlande. On dávaj guláš, my dávaj nepekia. On dávaj guláš, my nedávaj nič. Aby ste videli, jak to je. Že nemajú čo piť. Počúvaj, Maťo, prepáčte. Áno, Peťko? Ako starosta obce Oponice sa budem snažiť Za čo? sprístupním pracovné miesta pre občanov. Á, Chcem obnoviť pracovné miesta.
Ešte kameru. Prístupním pracovné miesta na 8 hodiny pracovný miesta. Ale to bolo pičovina. Pre pracovníkov na Nezamestnaných. na zmluvu ich zamestnám. Áno. Áno, dobre, tak. A to železo, čo nosíš na karičke na Nitranskú stredu, už budeš na traktori voziť obecnom. To je zaujímavé, to strídi buď. Ozaj! Palko! Čo za ty ozja slučaný? Kokot vyjebaný, ty ma fotíš, ibaj do piči. Prestaňte tu na... Dobre, ale... Vidíš, aké pičoviny robí. To sa nejde. Kontroluj sa. Však Kde dobre, je tá kamera? ja Tu vyvádza. Čo ty robíš? Prišiel si na vlačo poriadne robiť hádku. áno, nie, ja som ťa Páčiš prišiel kokoty podporiť. slidilovi do piča. No, ideme. A pozri, koľko máte rokov? O ďalšom svojom programe No, oboznámi. A ten erotický salón? O ďalšom svojom programe oboznámim občanov. No. Pondelok a útorok oboznámim občanov o ďalších svojich bodoch, ktoré plánujem, ktoré ešte Aj vyhlásim nám pivo. pre obec. Opodice. Ďakujem vás zatiaľ všetkých. Dáte si. Vďaka. Povedz, že všetkých pozdravuješ na Facebooku. Pozdravujem všetkých na Facebooku. Všetkých pozdravujem na Facebooku. Ďakujem. Dovidenia. Počkaj. Ešte raz, že všetkých pozdravuješ a voľte ma, dovidenia. Počkaj, ja ti poviem.